Úspešne sa nám podarilo ukončiť druhý ročník tejto konferencie a už teraz plánujeme tretí ročník. Cieľom bude ešte viacej previazať tú akademickú oblasťou športovej praxe a preto aj v budúcom ročníku chceme prilákať viacej ľudí zo športových organizácií na Slovensku, aby sme možno viacej rozprávali o faktoch, o výskumoch a o spôsoboch, ako vie univerzitné prostredie pomôcť športovej praxi na Slovensku a rozvíriť tak debatu o veciach, ktoré možno, že nie sú dobré, alebo o tom, ako by sme to mohli robiť lepšie. Pre nás zo Slovenskej asociácie jazdeckej lukostreľby je to veľmi cenná skúsenosť, pretože náš šport je na Slovensku malý a aj nás pár desiatok ľudí, ktorí sa mu venujeme. A v podstate tie informácie, ktoré sme dostali a tie kontakty, ktoré sme tu nadviazali, nám vedia otvoriť dvere a umožniť ďalší rozvoj športu a našich aktivít. A určite sa uvidíme aj budúci rok. No, samozrejme vítam osobne akúkoľvek konferenciu na tému športový manažment, pretože je to veľmi dôležitá téma, ktorá môže slovenský šport naozaj posunúť ďalej a naozaj tých tém je otvorených až príliš veľa. A samozrejme chýbajú riešenia. Dôležité na týchto konferenciách však je, že nerozpráva sa iba o tom, čo by bolo dôležité spraviť a čo by bolo dôležité upraviť, ale aj o tom, ako to urobiť. Veľmi dôležité pre mňa bolo hneď úvodná prezentácia, kde bola možnosť pozrieť sa na štúdiu, ako naše vyššie územné celky alebo tie veľké mestá prerozdeľujú peniaze na šport, aký je to objem, ako sa na to dívajú. A ja si osobne myslím, že takéto konferencie majú obrovský zmysel a posúvajú nás vpred.